Dobrý večer, vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí Spišská Noves Liptovský Mikuláš. Presne rozhodnutie zápasu poprosím hostujúceho trénera Mr. Coach Studra. You can describe this match. Yeah, I think it was a pretty exciting hockey game. I think we came ready to play. We've been talking a lot about our problems on the road, but unfortunately we gave up a couple of easy goals in the first period, but I cannot say that we played bad. Opposite team made us pay on some couple soft plays, but we got some good response in the second period. We talked to the boys, at least let's play that we've been practicing, we've been talking. Thanks the guys for the response. But again, in the third period, we gave too much to the opposite team. Our soft plays in the offensive zone give the chance for the Spiška to come back. And they're a good hockey club, so they had their opportunities. They tied the game. In the penalty shots, I think the goalies played well. We just find a way probably to score one more goal. That's it. Thank you. Thank you. Do you have questions? Coach, how big is this win, especially against Spišská and especially on the road? Yeah, it's every win for us on the road is big. For some reason, we are a different team on the road than we are at home. We've been talking a lot to the boys about that. We played against a good hockey club that's one of the leaders in the standings, and we want to play our hockey. We want to get the confidence. We believe in the things that we do on ice. We can be successful not just at home but on the road also. So it's big for our. We have to move up in the standings. We're not in a position to give away the points, but I want to see the more confidence in our guys and believe the things that we do on the ice. My sme dali solidných 55 minút. 5 minútovka v druhej tretine. Naozaj myslím si, že ani chalani doteraz nevedia, čo sa tam stalo. Proste to, čo sa stalo tých 5 minút v druhej tretine, sa proste nemôže stávať. My sme začali veľmi dobre prvú tretinu, dali sme tam nejaké 2 góly po dobrej hre v útočnom pásme, po dobrej presilovej hre. Mali sme sebavedomie, povedali sme si v kabíne po prvej prestávke, aby sme takto ďalej pokračovali koncentrovane, zodpovedne, bez nejakých hlúpých faulov a za prvých necelých 5 minút v druhej tretine dostali 3 góly. Naozaj musím sa ešte aj pozrieť, nie som si úplne istý, ako to celé bolo, ale skrátka za 5 minút nám ušiel zápas a vlastne my sme potom zase chytali zajace za chvost v tomto ťažkom rozlosovaní, a keďže hráme veľa zápasov po sebe. No a na druhej strane mali sme tam asi, keď takto rátam, z prvej asi 6 nájazdov na brankára samostatných, či v prvých 2 tretinách alebo v predĺžení, ktoré sme nedokázali premeniť. No a proste to rozhodlo o zápase, tak ako povedal kolega, už v tých nájazdoch dali proste o jeden šťastnejší gól viac a tým pádom majú obchod viac, ale ten zápas sa proste prehral za tých 5 minút v tej druhej tretine. Čiže my hovorím solidných 55 minút výkon, ale tých 5 minút si musíme rozobrať a skrátka sa to nemôže stávať. Ďakujem pekne, prosím na otázky. Pán tréner, ako to vníma tým, keď 3 góly za 3,5 minúty, je to taká asi obrovská facka? Čo sa dialo na striedačke napríklad? Ako ste hovorili k hráčom? My sme tam mali, tuším po tom druhom góle aj reklamnú pauzu, tak tam sme sa trošku snažili hráčom kľudniť a zobudiť a dať naspäť do stretnutia. Čo je na jednej strane dosť ťažké, pretože keď sa dostanete do takého nejakého valca, ktorý sa s vami valí, tak je ťažké ho zastaviť. Ten tretí gól bol taký dosť aj nešťastný a
to nás ešte viac zrazil na kolena a možno som mohol zobrať ten timeout, ak myslíte na to, aby som to trošku ešte viac ukludnil, ale nebral som z toho dôvodu, že tam bola rýchla pauza a nakoniec sa to ukázalo možno ako správne, pretože ten timeout na konci, keď sme šli do 6, vlastne znamenal rozhodujúci gól, vyrovnávajúci gól, takže snažili sa samozrejme chalanom ukludniť a vrátiť späť do zápasu, no hovorím, asi nám to nejak sa nepodarilo, keďže ten tretí gól padol taký nemastný, neslaný a proste taký hokejník.